A toto je na rozhovor s najkrajšími ľuďmi z Talianska. Molto bene, grazie, i tutti, sto così. Ancora, sto così, 300 così, 4 cero così. Toto je Nora Mojsejová a Braňo Mojsej. Živí sú priamo z Pereša. To je nemožné, čo si tam dovolujú, tá obchody, tá, nie? A tá, že vypredaje, nie? Takže 50% zľavy a 150 € za jeden šal, táto šalené. Počkaj. Braňo, boli ste teraz na liečení? Bol som na talianskom peer-to-peer liečení, tá chápeš, tá ani cigareta, tá ani alkohol, tá ani heroína, tá ani kokaina. A tú cenu mohli, ja som pribaliť, dačo, tá nie? Táto mohli pribaliť, táto som... A kto to platil? Kto to platil? Tá si myslíš, že ja som taká chudobná, že nezaplatím liečenie 25 €? Tá Nora mi platila liečenie, lebo ja nemám ani vitru. Tá nevidíš, musím Vitru? Ani vitru. Jak bezďak.